Mali potom aj záznam. Dobre, takže ešte raz prajem všetkým krásny večer. Moje meno je Jozef Ileš a dnes sa budeme celý čas baviť o projekte Skyway, ktorý sa stále viac a viac dostáva do povedomia ľudí, nielen na Slovensku, ale už po celom svete. Vlastne budeme sa baviť celý čas o doprave, aj o nejakých problémoch v doprave a o tom hlavne, aké je riešenie z pohľadu krátkej alebo aj tej dlhodobejšej budúcnosti. Takže poďme rovno k téme. Dnešná situácia je z roka na rok stále horšia a horšia. Sú stále väčšie problémy v mestách s parkovaním a hlavne s dopravnými zápchami. Ľudia z Bratislavy a okolia by o tom určite vedeli rozprávať, ale takýto problém je už aj v ďalších mestách na Slovensku, Prešov, Košice, Banská Bystrica, hlavne tie väčšie mesta, ale už to začína byť problémom aj v menších. A to sme stále na relatívne malom Slovensku. Ak sa na to pozrieme z globálu, tak tie problémy v doprave sú obrovské. Bežne meškajú vlaky, napríklad v Indii. Ja som tam bol v apríli a aj ja mám skúsenosť, že 5 hodín meškal vlak. Takisto je stále veľa kamionov na ceste, ktoré brzdia tú osobnú premávku. No a tie dopravné zápchy v takých veľkých mestách, ako je Tokio, Mexico City, New York, Los Angeles a ďalšie, tak sú obrovské a momentálne nie je veľa zaujímavých riešení, ako to vlastne riešiť. Na tomto snímku vidíte to riešenie, ktoré prináša práve spoločnosť Skyway, o ktorej sa dnes budeme celý čas baviť. Tým, že vlastne skoro všetká doprava sa dnes realizuje len po zemi, tak jediný priestor nevyužitý, ktorý nám ešte zostal, je tá druhá úroveň, ako môžete vidieť aj na tomto obrázku. To znamená, že Skyway je doprava inovatívna a nadúrovňová, čiže na tej druhej úrovni, v rôznej výške nad zemou, niekde to bude len 5-6 metrov, niekde aj 50 metrov. Bude to hlavne záležať od reliefu krajiny a od toho terénu, kde sa budú takéto trate stavať. Čo je dôležité spomenúť je to, že sa bavíme o globálnom projekte, ktorý už teraz podporujú ľudia z vyše 200 krajín. Stále sa o tejto Skyway technológii píše viac a viac aj v médiách, či už na internete, alebo už aj v niektorých časopisoch, no a aj v nejakých kanáloch a podobne, myslím tým televíznych kanálov. Takže ja som veľmi rád, že táto nová doprava sa dostáva viac a viac do povedomia ľudí, pretože určite má zmysel, má veľmi veľa výhod oproti všetkým súčasným dopravným systémom. A ja verím, že už je blízko tá doba, kedy sa na tom začneme už aj voziť ako zákazníci a viacerí z nás budú potom z toho aj profitovať. K tomu sa ešte dostaneme. Za celým týmto projektom stojí tento pán Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynalezca, podnikateľ a hlavný konštruktor strunovej technológie, na čom je to postavené. Je držiteľom vyše 100 rôznych vynálezov a má už teraz zaregistrovaných 77 patentov po celom svete. Vydal viacero rôznych publikácií, vedeckých prác a monografií a za svoju celoživotnú prácu dostal veľa významných ocenení, diplomov, medailí či rôznych certifikátov. Nebudem o ňom hovoriť nejako veľa, radšej vám dám do četu odkaz na jeho osobnú stránku,
Tam si viete pozrieť informácie aj z toho, keď začínal ešte počas štúdia na vysokej škole. K tomu chcem zdôrazniť, že on tomuto projektu obetoval, dá sa povedať, že celý jeho aktívny život a Skyway technológiu vyvíja už vyše 40 rokov. To je fakt jeden z najdôležitejších údajov, že takto dlho sa tomu venuje a aj vďaka tomu je táto technológia prepracovaná do najmenších detailov a konečne to začína prinášať svoje ovocie. Poďme teraz k technologickej stránke tohto projektu, len tak okrajovo, pretože na tú technológiu máme viacero zaujímavých materiálov a brožúrok. Pre tých z vás, koho zaujíma práve tá technická stránka, tak dávam teraz do chatu materiál Dopravný systém Skyway 100 otázok a 100 odpovedí. Tam je kompletne rozobratá tá technická stránka. No a tam fakt si viete pozrieť úplne detaily cez matematiku, cez fyziku. Dosť ťažko sa to číta bežnému človeku, laikovi. Je to fakt písané na veľmi vysokej úrovni. Čiže čo sa týka tej strunovej technológie, prečo strunová? Tak z jednoduchého dôvodu, vo vnútri sú oceľové lana, sú to predpäté struny, tak preto tá strunová technológia a tým, že tam je to predpätie tých strun, tak to predpätie zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Naviac je to zaliaté v betóne. Ten betón zase zabraňuje rozťažnosti danej koľajnice. To znamená, že daný systém je použiteľný za každého počasia. Či bude vonku plus 70 stupňov alebo minus 70 stupňov, tak s tou koľajnicou sa nič nestane a táto technológia bude fungovať. Dokonca to odolá aj nárazovému vetru až do 250 km za hodinu alebo vlne tsunami do 20 metrov, prípadne aj zemetraseniu až do takmer 9. Richterovej stupnice, kedy všetky ostatné dopravné systémy by už boli nefunkčné a nemohli by sa využívať. Naviac táto koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave bude rýchlosť až 500 km za hodinu a pri hyperrýchlostnej doprave, ktorá sa bude realizovať o pár rokov, to bude rýchlosť až 1250 km za hodinu. Čo je vlastne rýchlosť zvuku a takovúto rýchlosť nedosahujú v súčasnosti ani lietadla. Ďalej, čo chcem zmieniť, je tento špeciálny systém proti vykoľajeniu. To je také bočné koliesko, čiže tieto dopravné prostriedky sa nedajú vykoľajiť ako napríklad taký klasický vlak. Aj vďaka tomu je bezpečnosť na tej maximálnej možnej úrovni. Čo sa týka pohonu, to bude zabezpečovať takéto motokoleso, ktoré vlastne tým točivým momentom si bude aj z časti vyrábať tú elektrickú energiu, ktorá bude slúžiť na pohon. Naviac na tú konštrukciu, na tú koľajnicu sa budú budovať aj veterné turbínky a solárne panely a to bude tiež znásobovať výrobu elektrickej energie, ktorá bude zabezpečovať hlavný pohon. Čo sa týka ďalších vecí, tak tie technické hovorím z tej brožúrky, toľko k tým technickým stačí a poďme k najdôležitejšiemu snímku dnešnej celej prezentácie. A to je, že Skyway ide riešiť komplexne dopravu ako takú. Momentálne stále neexistuje ani jedna firma na svete, ktorá by komplexne riešila dopravu. Každá jedna sa zameriava len na určitý segment. Napríklad električky riešia len mestskú hromadnú dopravu, metro takisto. No a Skyway ide riešiť komplexne dopravu cez 5 typov, 5 rôznych druhov dopravy.
momentálne sú pripravené 4 druhy a ten 5. hyperrýchlostný, ktorý som už načrtol, že bude mať rýchlosť tých 1250 km za hodinu, tak to príde o pár rokov. Takže poďme sa venovať tým 4 základným. Prvý typ je mestská alebo medzimestská doprava, potom nákladná doprava, vysokorýchlostná a štvrtý typ je turisticko-rekreačná, tá bude na ďalšom snímku. Takže pekne za radom, prvá je mestská doprava a medzimestská. Tá bude riešiť hlavne mestskú hromadnú dopravu, čiže tak ako keď som spomínal tie električky, že je urobená sieť napríklad aj u nás v Bratislave, sieť električiek, ktoré premávajú hlavne v centre mesta alebo do tých okrajových častí, tak takto bude môcť byť vytvorená aj sieť Skyway trati, len tie nepôjdu po zemi, ale budú nad zemou, tak ako to vidíte na tomto obrázku. Môže to byť v rôznej výške, aj priamo nad cestou. Tento práve maličký obrázok dokladuje krásne to, že je úplne jedno, aká bude situácia na ceste, či tam budú hodinové alebo dvojhodinové zápchy, ako sú ráno v Bratislave. Ale tí ľudia, ktorí sa budú prepravovať cez Skyway dopravu, tak sa veľmi rýchlo dostanú z miesta A do miesta B, pretože priemerná rýchlosť bude bežne okolo tých 70 až 80 km za hodinu, kdežto normálne sa auta pohybujú v mestách u nás na Slovensku priemerne rýchlosťou 15 až 30 km za hodinu, ale to nie je cez tú dopravnú špičku, kedy tie rýchlosti je úplne ťažko odhadnúť, pretože ak človek stojí, respektíve prejde za hodinu trebárs 5 km, tak tam sa nevieme baviť o nejakých schopných číslach, čo sa týka priemernej rýchlosti. Táto mestská doprava sa bude používať na krátke vzdialenosti, maximálne do 200 km, čiže dajú sa prepojiť aj napríklad blízko od seba vzdialené mesta. Trebárs takáto trať by mohla byť medzi Košicami a Prešovom, alebo Zvolen, Banská Bystrica a podobné úseky, čiže do tých 200 km a rýchlosť maximálna bude až do 150 km za hodinu. Určite jedna z tých hlavných doprav, ktoré sa budú realizovať hlavne od budúceho roka, čo sa týka Skywayu, tak bude práve tá mestská doprava, ktorá bude slúžiť ako tá mestská hromadná doprava. Druhý typ je nákladná doprava, tiež rýchlosť veľmi významná, až do 120 km za hodinu. Aj nákladná, aj vysokorýchlostná sa bude budovať na veľké vzdialenosti, kľudne až 10 000 km, kde sa prepoja jednotlivé mesta, ktoré sú aj ďaleko od seba vzdialené, alebo aj štáty medzi sebou, či dokonca aj celé kontinenty, napríklad Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Čo sa týka nejakých materiálov alebo tovarov, tak takmer všetko sa bude dať prepravovať pomocou tej nákladnej dopravy, či už to sú tuhé látky, sypké, kvapaliny, plyny, dokonca aj nebezpečný chemický tovar, alebo aj komplet celé palety, alebo aj celé kontajnery, tie, čo momentálne prepravujú hlavne lode, nákladné lode, tak takéto kontajnery sa budú dať prepravovať touto nákladnou dopravou od spoločnosti Skyway. Akurát teraz už začala výstavba v Emirátoch, kde sa buduje práve táto nákladná kontajnerová doprava, trať a taktiež vysokorýchlostná trať. Čo sa týka tej vysokorýchlostnej, tak v tých Emirátoch sa postaví najprv 25-kilometrový úsek. Tam prebehnú aj všetky skúšky a testovania, hlavne na tie tropické podmienky, keďže v Emirátoch majú extrémne horúčavy a veľkú prašnosť, tak je to iné, ako to testovať napríklad v Bielorusku.
Tak preto Emiráty. A druhý dôvod je ten, že Emiráty majú veľký záujem o inovatívne veci a práve Emiráty sú tá krajina, kde sa to celé spustilo a kde už začala tá reálna výstavba. Ten 25-kilometrový úsek, ako som povedal, bude slúžiť na testovanie. Následne sa bude certifikovať, aby sa takáto vysokorýchlostná trať potom mohla budovať kdekoľvek na svete. Tam, kde to bude samozrejme treba. No a následne sa ten 25-kilometrový úsek má predĺžiť na 60 km a ten už sa bude potom využívať aj v ostrej prevádzke, čiže sa budú prepravovať ľudia na tomto 60-kilometrovom úseku. Čo sa týka tej vysokorýchlostnej trate, tak rýchlosť tam bude až 500 km za hodinu, neskôr aj viac. A na tie veľké vzdialenosti, ako som hovoril. Čo sa týka ďalšieho typu, tak to je turisticko-rekreačná doprava ako štvrtý typ, inak povedané vyhliadková doprava. Tá bude mať tiež maximálnu rýchlosť do tých 150 km za hodinu na tie krátke vzdialenosti, podobne ako mestská doprava, čiže do tých 200 km bude sa používať napríklad na vyhliadkových miestach, v parkoch, v zoologických záhradách, na obhliadky miest, na rôzne účely. Bude sa to dať dokonca prispôsobiť podľa individuálnych požiadaviek objednávateľov. Toto, čo vidíte, tak sú skutočné fotky. Táto je z Inotrancu z roku 2016. Toto je z Ekotechnoparku z Bielorusku, o ktorom poviem hneď viac faktov. Konkrétne na tomto snímku môžete vidieť prvotný plánik práve Ekotechnoparku, ktorý sa stále buduje v Bielorusku, v mestečku Marina Gorka, ktoré je vzdialené zhruba tých 60 až 70 km od hlavného mesta Minsk. Tento Ekotechnopark sa buduje na rozlohe 36 hektárov, s tým, že sú tam postavené tri trate. Ja už som bol osobne trikrát v danom ekotechnoparku, čiže ak by sa chcel niekto spýtať, či to aj skutočne je postavené a nie je to len nejaký plánik, ktorý si vie urobiť ktokoľvek cez šikovný počítačový program, tak nie, osobne som tam bol trikrát a môžem dosvedčiť, že vlastne to skutočne existuje. Ešte aby ste mali lepšiu predstavu, ako to celé funguje a aj aby ste si mohli pozrieť potom reálne zábery, tak teraz dole do chatu, ktorý je na ľavej strane dole, tak som uviedol ďalší link, ktorý vám odporúčam si pozrieť po skončení tohto dnešného webinára, kde máte najnovšiu prezentáciu v takej ucelenej podobe a kde je väčšina reálnych záberov práve z tohto ekotechnoparku. Takže toto krátke video vám veľmi pekne približí, o čom vlastne Skyway je v súčasnosti a do akej podoby sa už vybudoval. Takže naľavo je nákladná trasa. Tá je už kompletne dokončená a plne funkčná. V strede je potom mestská trasa, tá bola prvá dokončená, aj najviac záberov je odtiaľ, je plne funkčná samozrejme a už aj certifikovaná. No a celkom napravo je vysokorýchlostná trasa, na ktorej už tiež prebehlo viacero skúšok a testovaní. Nakoniec sa tento úsek, ktorý má zhruba momentálne nejaký kilometr, najväčšou pravdepodobnosťou nebude ďalej budovať, keďže už padla dohoda s Emirátmi a tam sa bude nakoniec budovať tá vysokorýchlostná trasa v celej dĺžke, kde prebehne aj certifikácia, čo som už spomínal. Tu ešte môžete vidieť fotky, ako prebiehala výstavba v tom čase. Ekotechnopark sa začal budovať v roku koncom roka 2015.
kdežto už o rok bol spustený prvý dopravný prostriedok a to bol ten dvojmiestný unibike, práve tento. Bolo to v novembri roku 2016, následne na jar roku 2017 bol prvýkrát pustený do prevádzky tento 14-miestný unibus na mestskú dopravu, no a následne prišli ďalšie dopravné prostriedky, napríklad Unitrack na nákladnú dopravu alebo Unicar trojsekciový 18-miestný na mestskú dopravu. Čo je dôležité, že Skyway sa pravidelne zúčastňuje na rôznych výstavách, konferenciách a iných udalostiach, kde o sebe dáva vedieť. Tou poslednou najdôležitejšou udalosťou bol InnoTrans. Je to medzinárodná výstava najvýznamnejšia o koľajových systémoch. Pravidelne sa tam zúčastňujú firmy z celého sveta, okolo 3000 firiem. Býva to len raz za 2 roky v Berlíne. Ja som sa tam tiež bol pozrieť osobne. Bolo to minulý mesiac od 18. do 21. septembra. A Skyway tam prišiel s úžasnou novinkou. Takýto vysokorýchlostný model pod názvom vysokorýchlostný unibus. Je to rodinný model, 6-miestný, veľmi pohodlný. Dokonca by som to prirovnal k prvej triede, čo sa týka lietadiel. Má to také vychytávky ako masáž sedadla, vyhrievanie sedadla, klíma sa tam dá nastaviť, osvetlenie. Na sedačkách sú vlastne pred sebou, každý ten cestujúci má monitor, kde si môže pozrieť najnovšie filmy, spustiť si hudbu. Dokonca tam je webkamera, čiže vie byť daný človek v kontakte aj so svetom, vie sa spojiť s rodinou, napríklad cez Skype a podobne. Rýchlosť až tých 500 km za hodinu. A práve táto vysokorýchlostná trasa sa už začala budovať v tých Emirátoch. A takýto model, ktorý bude presne prispôsobený na tie tropické podmienky, tak sa bude využívať v tých Spojených arabských Emirátoch. V tom Berlíne bol vystavený vonku aj tento model, to je trojsekciový Unicar. Ten sa odlišuje od toho unibusu hlavne tým dizajnom zvonku, ale aj tým, že v unibuse sú miesta aj na státie, aj na sedenie, a tu v Unicari sú to len miesta na sedenie. Do každej sekcie sa zmestí 6 ľudí, traja na každú stranu, čiže tým, že to je trojsekciový unikár, tak dokopy je tam 18 miest na sedenie a bude sa to využívať na tú mestskú dopravu. Toto je samozrejme funkčný model a v takomto jednosekciovom unikáre sa mali možnosť ľudia povoziť už toto leto. To už prechádzam k ďalšej dôležitej udalosti, ktorá sa odohrala tento rok práve v Ekotechnoparku v Bielorusku. Bolo to dňa 4. augusta, kedy sa až 2000 ľudí, vyše 2000 ľudí z celého sveta malo možnosť prvýkrát zviesť na troch rôznych dopravných prostriedkoch priamo v tom Ekotechnoparku počas Ekofestu, tak sa volal ten deň. Bolo to už tretíkrát organizované, čiže od roku 2016. Vtedy som tam nebol ešte ani ja, lebo som o tomto projekte nevedel. Ja sa tomuto projektu venujem takmer 2,5 roka a minulého roku som bol prvýkrát na Ekofeste a tento rok to bolo druhýkrát, plus bol som tam na špeciálnu návštevu v máji, kedy som mal prvýkrát možnosť sa previesť na tom unibuse, konkrétne na tomto 14-miestnom. A teraz v lete som sa zviezol na tomto dvojkoľajovom unibuse, ktorý je väčší model, sú to ako keby dve sekcie spojené dokopy
a je to pre 48 pasažierov. Ďalej sme tam mohli vidieť Univind, ktorý je ešte menší trošku model ako ten Unibike a ešte taký užší, je to ľahšia trať, lacnejšia a práve o túto majú záujem Švajčiari. A teraz už prebieha predprojektová príprava na projekt v San Bernardine. Je to lyžiarske stredisko v švajčiarskych Alpách a tam sa bude stavať práve táto ľahká trať, kde sa plánuje nahradiť lanovka, stará lanovka, ktorá tam stále ešte je postavená. Skyway vyrobil aj takýto dron. Je to dron, ktorý je vlastne svetový unikát. Má nosnosť takmer 1,5 tony a dokáže letieť okolo 3,5 hodiny. Doteraz sa to nepodarilo vyrobiť žiadnej firme, aby mal dron takúto vysokú nosnosť a takýto dlhý dolet. Čiže aj v tomto je Skyway jednička na trhu. Tu ešte zo pár fotiek, kedy som mal možnosť sa stretnúť osobne aj s pánom Junickým, ktorý je vlastne ten najdôležitejší človek v celom tomto projekte. Tiež som už mal možnosť sa s ním trikrát stretnúť. Som veľmi rád, že ho poznám aj osobne. Je to veľmi charizmatický človek a fakt, že som absolútne nadšený, že práve on to celé zastrešuje. Ďalej toto je Evgenij Kudriašov, ktorý je hlavným riaditeľom spoločnosti Skyway Capital, s ktorou ja spolupracujem, ako som povedal, už takmer 2,5 roka. Takže tiež ho osobne poznám a poznám viacerých ľudí z toho vedenia spoločnosti Skyway Capital. Poďme k ďalším výhodám. Veľkou konkurenčnou výhodou je to, že na každú kolejnicu vieme naraz nainštalovať dva dopravné systémy. Napríklad tu je to mestský dopravný systém v popredí, vzadu je to nákladný dopravný systém zo spodu, kedy je využitý závesný systém, to znamená, že je to zavesené na tej koľajnici. Z vrchu je konkrétne vysokorýchlostný systém, ale mohol by tam byť napríklad aj ten kontajnerový, čo som už tiež spomenul. Toto je ten návesný systém, že je to zhora na tom položené. Toto je veľkou konkurenčnou výhodou oproti všetkým dopravným systémom alebo nejakým technológiám súčasnosti, pretože žiadna firma alebo nejaký ten systém nič takéto neponúka v súčasnosti. Sú síce aj nadzemné dráhy, ale tie sú buď závesné alebo návesné, ale nikde nie je kombinácia oboch vlastne z obi dvoch strán, čiže tým pádom je tu veľká úspora aj nákladov, lebo tá istá trať je využitá dvakrát, aj zo spodu, aj z vrchu. Samozrejme, že sa to dá rôzne kombinovať a dokonca bude tu splnená aj nadväznosť na súčasné dopravné systémy. Mnoho ľudí sa zamýšľa nad otázkou, že no dobre, tak príde tu Skyway a teraz čo, všetko ostatné zanikne, nebudeme mať auta, metro, autobusy a podobne. Samozrejme, že to nie je pravda. Budú tu stále aj auta, aj autobusy a ďalšie dopravné prostriedky, ale Skywayu ide o jeden hlavný cieľ a to je celkovo odľahčiť tú dopravnú infraštruktúru. Jasné, že mnohé firmy vnímajú tento projekt ako priamu konkurenciu, pretože tým, že je tá obrovská medzera na trhu, tak Skyway bude veľmi dôležitý hráč na tom trhu a postupne určite bude mať stále väčšiu a väčšiu silu a aj viacej zákazníkov a cestujúcich.
ale hlavný cieľ je odľahčiť tú dopravnú infraštruktúru, aby sa menej ľudia prepravovali napríklad autami a tým pádom nebudú ani také dopravné zápchy a ľudia sa budú viac prepravovať touto vysoko rýchlostnou dopravou, respektíve mestskou dopravou a podobne. Čo sa týka ďalších výhod, tak ako som spomínal, je to použiteľné za každého počasia, čiže tieto trate sa dajú postaviť aj na púšti. To veľmi zaujalo hlavne arabské krajiny, to sú krajiny pod skratkou GCC okolo Perského zálivu, Bahrajn, Kuwait, Oman, Katar, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Najmä posledné dva menované štáty majú eminentný záujem o túto novú inovatívnu dopravu a už tam padli viaceré dohody. V Emirátoch je pripravených viacero projektov za x miliard dolárov. Tam sa čaká za tou certifikáciou a potom sa to začne vo veľkom budovať. Dokonca tým, že nie je potrebné budovať ani inžinierske siete a všetko je zabudované priamo v tej koľajnici, tak o toto je celé jednoduchšie, čo sa týka tej výstavby. Ďalšiu vec, ktorú som ešte vôbec nespomenul, je to, že sa bavíme o ekologickom projekte. Aj vďaka tomu má stále väčšiu podporu už aj zo strany médií, pretože celkovo sme si dosť zničili našu planetu Zem a práve tá ekológia začína ísť stále viac a viac do popredia. Ak tu chceme ešte niečo nechať pre tie ďalšie generácie, a aby vôbec bol možný život na Zemi, tak je dôležité riešiť aj tú ekologickú stránku a tu veľmi ovplyvňuje práve aj doprava. Samozrejme, že najviac znečisťuje životné prostredie automobilová doprava a v porovnaní s tým Skyway bude jediná technológia, ktorá bude priateľská k životnému prostrediu, to znamená, že nebude znečisťovať životné prostredie. Aj vďaka tomu sa Skyway bude dať budovať dokonca aj v chránených územiach, kde je zakázaná každá jedna doprava. Veľmi pekne to vidne na tomto obrázku. Ak si odmyslíme tú estakádu, tak tá krajina zostáva absolútne neporušená, čiže bude sa to dať postaviť aj v korytách riek, v potokoch, aj alebo ponad jazera, ponad rieky a podobne. Aj na ťažko dostupných územiach, kde doteraz nie je možné postaviť nejaký dopravný systém. Napríklad aj na tej púšti, alebo dokonca aj na takom Sibíri alebo v Antarktide by sa to dalo postaviť. Samozrejme, budú sa stavať trate najprv tam, kde je to najviac potrebné, čiže nečakajme, že takéto trate budeme mať v Antarktide možno o niekoľko desaťročí áno, ale v blízkej budúcnosti určite nie, lebo nemalo by to zmysel. Čo sa týka nejakých dôsledkov, tak tie sa dajú rozdeliť na dve hlavné skupiny, a to sú sociálne a ekologické. Čo sa týka sociálnych, tak tým, že sa bavíme o novej veci, tak vzniknú rôzne nové odbory. Takisto sa zvýši zamestnanosť, keďže buď sa budú ľudia priamo podieľať pri výstavbe, alebo potom pri tej prevádzke. Tým pádom sa vlastne zvýšia aj príjmy do štátneho rozpočtu a celkovo to bude mať veľmi priaznivý vplyv na ekonomiku tej danej krajiny, kde sa to bude budovať. A čo zaujíma najviac nás, občanov, tak sa aj zvýši a zlepší životná úroveň obyvateľstva. A v neposlednom rade, a to je možno pre nás ľudí to najdôležitejšie, že do určitej miery vieme získať aj ten čas, keďže ak by sme sa napríklad do práce prepravovali na miesto 2 hodín denne len hodinu, tak tú hodinu by sme si ušetrili a mohli by sme ju úplne inak stráviť. Ten čas
Stále hovoríme, že čas je veľmi drahocenný a že je to jedna z mála veličín, ktorú majú všetci danú a v tomto sme si všetci rovní. A práve ten čas sa nedá, dá sa povedať, žiadnym iným spôsobom získať. No, z tej ekologickej stránky, tak ako som povedal, bavíme sa o tom, že Skyway nebude znečisťovať životné prostredie, nebudú tam žiadne výfukové plyny alebo nejaké posypové soli na cestách, hej, čo používame, alebo mikročastice z poškodených pneumatík a ďalšie veci, ktoré sa týkajú súčasných dopravných systémov, ktoré používame. Ale tiež veľmi dôležitý fakt, že nebudeme nejako brániť zvieratám a rôznym živočíchom vo voľnej migrácii. Popod tie trate sa budú môcť pásť, či už sú to jelene, antilopy a kadejaké iné zvieratá, podľa toho, v ktorých krajinách budú postavené tieto trate. No a aj otázka bezpečnosti je tu vyriešená. Toto je jeden tiež z najdôležitejších faktorov, pretože ak sa pozrieme na nejaké štatistiky, tak ročne na cestách zomrie už okolo 1,5 milióna ľudí a zhruba okolo 50 miliónov ľudí ročne má rôzne trvalé následky kvôli dopravným nešťastiam a katastrofám. To sú veľmi vysoké čísla a jedným z hlavných cieľov spoločnosti Skyway je aj to, aby sa začali znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Skyway bude najbezpečnejšia doprava, aká kedy bola vymyslená a bavíme sa o tom, že tu bude nulová nehodovosť. Dokonca to bolo porovnávanie na základe rôznych ukazovateľov, napríklad s automobilovou dopravou, a Skyway bude až 10 000 krát bezpečnejší ako automobilová doprava. Už len tým, že to bude na tej druhej úrovni, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. Tým, že sa to nemôže zraziť so žiadnym dopravným prostriedkom, pretože väčšina chodieva po zemi a lietadla sú veľmi vysoko, to je prvý hlavný dôvod. Druhý je to, že Skyway sa nemôže zraziť ani so žiadnym chodcom, pretože ľudia tiež chodia len po zemi a to bude minimálne 5 metrov nad zemou. A posledná vec, že nemôže sa zraziť ani so žiadnymi zvieratami. Bežne je veľa nehôd, že skočí napríklad jeleň alebo srna pred auto a ten šofér už nemá šancu zareagovať, tak tu niečo také nehrozí. Naviac tam je aj ten bezpečnostný systém proti vykoľajeniu, ktorý som spomínal na začiatku, takže ten tiež zvyšuje bezpečnosť minimálne 10-násobne. A práve tá bezpečnosť by mala byť kľúčová pri každej doprave. Samozrejme, že najhoršie je to v tej automobilovej doprave a tam je aj najviac nehôd. Prichádzame už k jednotlivým adresným projektom, čiže to sú projekty, ktoré sa budú budovať v jednotlivých krajinách. Je viacero výhod, ktoré ponúka Skyway. Môžete to vidieť na tej ľavej strane, niektoré som už aj spomínal, ale nepovedal som o tom, že Skyway bude najlacnejšia doprava, najrýchlejšia, najekologickejšia, najspoľahlivejšia, najbezpečnejšia a aj veľmi pohodlná. Čo sa týka toho, že je to najlacnejšie, tak jednak budú veľmi nízke náklady na výstavbu, ale aj na prevádzku. Dokonca celý ten systém bude plne automatizovaný, čiže vo vnútri nebude sedieť ani šofer, ale budú to ovládať počítače a satelity. Vysokú rýchlosť som spomínal,
Nespomínal som ešte napríklad rýchlu návratnosť investície. To samozrejme, že zaujíma najviac investorov, čiže tých, ktorí si objednávajú dané zákazky, tak bolo prepočítavané, že návratnosť bude pre tú mestskú trasu zhruba nejaké 3 roky a pre tú vysokorýchlostnú trasu nejakých 7 rokov. Čiže celková návratnosť bude od tých 3 až do 7 rokov, čo je veľmi priateľná doba návratnosti. A ak to porovnáme treba s výstavbou diaľnic, železnic alebo metra, tak tam sú doby návratnosti 15, 20, niekedy aj 30 rokov a mnohé krajiny si to vôbec nemôžu dovoliť a aj preto je súčasná dopravná situácia v takom katastrofálnom stave na viacerých miestach našej planéty. Čo sa týka nejakých konkrétnych projektov, tak tu môžete vidieť jeden z príkladov. V súčasnosti má Skyway rozpracovaných už vyše 200 projektov, tých adresných projektov cielených po celom svete. V krajinách, ako sú napríklad USA, Kanada, India, Indonézia, Filipíny, potom Švajčiarsko, Bielorusko, Rusko, Austrália, celý ten arabský svet. Afrika sa začína zaujímať o Skyway, Japonsko, Mongolsko, Brazília, Peru, Argentina, Chile, Uruguay. No Turecko, tých krajín je veľmi veľa, dá sa povedať, že skoro celý svet a ten záujem sa neustále zvyšuje. No na tomto obrázku môžete vidieť konkrétny projekt pre mesto Abu Dhabi v Spojených arabských emirátoch. Bude sa tam budovať líniové mestečko, inak povedané smart city alebo inteligentné mesto. Čiže nebavíme sa tam len o doprave, ale o celom komplexe toho líniového mestečka. Momentálne tam majú taký púštny ostrov. Celé sa to dá zazelenať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém, kde to bude všetko navzájom poprepájané a aj s pevninou. Dokonca v tie piliere, čo môžete vidieť, takýto maličké na tomto obrázku, tak budú zároveň prestupné stanice a polifunkčné budovy. To znamená, že tam sa bude aj bývať, bude to spojené s developerskými projektami a tým pádom to bude ďalší príjem pre spoločnosť Skyway. Ešte spomeniem Austráliu, tá tiež má svoje zastúpenie, hlavne vďaka tomuto pánovi, ktorý sa volá Rod Hook. Je to bývalý minister dopravy Južnej Austrálie. Ja som mal tú čest sa aj s ním stretnúť osobne, konkrétne to bolo pred 2 rokmi na výstave InnoTrans v Berlíne. Veľmi príjemný pán, okolo 70-ky a viacero vecí mi ozrejmil, hlavne z pohľadu tej Austrálie. Dokonca v Austrálii už bola založená dcérska spoločnosť pod názvom Skyway Transport Australia a práve pán Rod Hook je jej riaditeľom. On naviac vlastní veľkú stavebnú spoločnosť pod názvom Rod Hook & Associates a tým pádom sa bude aj priamo spolupodieľať na výstavbe v Austrálii. Čo sa týka tých projektov, myslím, že stačí toľko, ako o tom nájdete veľa informácií na internete. Mne sa veľmi páči, že je veľa informácií zverejňovaných. Dá sa povedať, že pravidelne, takmer na dennej báze, takže ak má niekto záujem, vie si načítať veľa informácií cez rôzne články alebo napozerať rôzne videá a k tým informáciám sa dostane. Poďme teraz už k takým dôležitým dokumentom a certifikačným procesom. Prvý dôležitý dokument, ktorý celkovo veľmi podporil dôveryhodnosť projektu Skyway bolo strategické uznanie technológie Skyway priamo od Ministerstva dopravy Ruskej federácie, ktoré dňa 11. februára roku 2016
uznalo technológiu za inovatívnu, čiže pán Junický sa po 39 rokoch tvrdej práce a kedy sa musel vysporiadať aj s rôznymi prekážkami, tak sa konečne dočkal uznania od vlastnej krajiny, čiže od Ruska. Spoločnosť KVJ už dostala viacero významných certifikátov a ocenení. Nebudem o tom veľa rozprávať, ale spomeniem aspoň to najdôležitejšie. A to boli certifikáty už konkrétne pre dopravné prostriedky, ten dvojmiestný unibike a 14-miestný unibus. Boli to prvé certifikáty dopravných prostriedkov, ktoré spoločnosť obdržala dňa 15. decembra minulého roku. Odvtedy boli certifikované ďalšie dopravné prostriedky, napríklad ten dvojkoľajový unibus alebo aj unicar. Postupne sa realizujú a certifikujú ďalšie tie dopravné prostriedky, takže tento projekt sa vyvíja veľmi rýchlym tempom a za posledné 2-3 roky sme sa dostali vlastne z pozície počítačových animácií až do reálnych výsledkov. Aj vďaka tomu je teraz oveľa ľahšie tento celý projekt prezentovať, ako tomu bolo pred vyše 2 rokmi, pretože vtedy fakt boli len tie počítačové animácie a bolo to skôr celé v pozícii vízie, že čo sa plánuje a čo by sa malo zrealizovať. To, čo Skyway spraví za rok, väčšine firiem trvá pomaly aj 10 rokov a to je na tom to pekné, že tento projekt sa vyvíja niekedy až šialeným tempom a tie výsledky sú stále viac a viac hmatateľné. Ďalší taký významný bod bol ten, ako náhle spoločnosť sa stala členom Medzinárodnej únie verejnej dopravy. Stalo sa tak vo februári tohto roka. Táto únia združuje 1400 najdôležitejších firiem z 96 krajín sveta. To je tiež ďalší významný medzník, ktorý sa firme podaril a aj vďaka tomu opäť stúpla dôveryhodnosť celého projektu. No a poďme teraz už k poslednej časti. Tá verím, že bude najzaujímavejšia, pretože doteraz som sa vám snažil celý tento projekt približiť z toho pohľadu, čo to prinesie pre ľudstvo, pre našu planetu a keď raz budeme aj my zákazníkmi, či už na Slovensku alebo v zahraničí, tak aké výhody Skyway prináša. Ale je tu ešte jedna veľká príležitosť, ktorá sa spája s týmto projektom a môže sa jej zúčastniť úplne každý. Čiže je to príležitosť pre širokú verejnosť, pretože je tu možnosť finančne podporiť tento projekt. Pardon. Čiže finančne podporiť tento projekt s tým, že momentálne sa kupujú podiely tejto spoločnosti. Sú to priamo majetkové podiely, čiže my sa vlastne stávame spoluvlastníkmi celej tejto technológie a je to cez spôsob financovania pod názvom crowd investing, inak povedané kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie. Čiže ktokoľvek sa môže zapojiť, finančne prispieť, alebo inak povedané zainvestovať a zakúpiť si podiely spoločnosti Skyway. Predávajú sa rôzne balíčky v rôznych výškach. Napríklad tu sú také špecifické, kde sa dá, jeden z nich je pod názvom Inotrans, kde sa investuje 3x po $1000, alebo potom sú aj detské balíčky, kde rodičia to môžu kúpiť aj svojim deťom. Tieto špecifické nebudem nejako bližšie predstavovať. Ak bude záujem, tak kľudne sa môžete spýtať aj na konci webinára na nejaké otázky, buď čo vám bolo nejasné, alebo čo
chcete ešte bližšie priblížiť, tak, potom by sme sa k tomu dostali na konci. Poďme k dvom hlavným možnostiam vstupu do tohto programu, respektíve projektu Skyway. Tak sú to buď splátkové programy, alebo jednorázové. Na tomto snímku môžete vidieť 8 základných splátkových programov v rôznych výškach. Najmenší balíček začína sumou len $25 mesačne. Čiže tento balíček je fakt dostupný pre každého. Aj pre takých ľudí, čo nemajú peniaze, lebo sú rôzni ľudia, ktorí sú zapojení v tomto projekte. Je to na každom, aký potenciál v tom celom vidí a koľko je ochotný a schopný investovať v súčasnosti. Pretože táto možnosť tu už veľmi dlho nebude. Už sme takmer na konci. Môžete vidieť, sme v 12. etape. Celkovo je 15 etap. V dohľadnej dobe sa bude prechádzať do 13. etapy. Čiže aj tieto čísla, ktoré tu teraz sú uvedené, tak sa budú znižovať, myslím tým, počet podielov za každú investíciu. Celkovo je $25 balíček, $50, $100, $200, $500, $1000, $2500 alebo aj $5000 balíček mesačne. Čiže platí sa to v mesačných splátkach. Práve tu je tá veľká výhoda, že netreba dať celú investíciu naraz, ale spláca sa to každý mesiac po dobu 10 mesiacov. Tieto spodné balíčky sú už pre takých väčších investorov, ale najpredávanejší balík na Slovensku je $200, ktorý je veľmi dobrý a ja ho zvyknem najviac prezentovať alebo uvádzať ako príklad, aby ste rozumeli, čo znamenajú všetky tie čísla, tak splátka je tu $200 mesačne, dokopy 10 mesiacov, čiže celkovo je investícia $2000. Ak to je celé splatené, investor získava 86 000 podielov, kedy každý jeden podiel má nominálnu hodnotu $1. Čo sa týka toho, je tu naviac ešte bonus 10 000 podielov s tým, že ten bonus sa dá získať veľmi jednoducho za dvojitú splátku, ak je zaplatených na začiatku $400 ten prvý mesiac, každý ďalší potom po 200, tak keď sa to celé doplatí, tak je pripísaných tých 10 000 podielov naviac ako bonus, čiže daný investor získa 96 000 podielov. Potom tu máme uvedené aj diskont, inak povedané koeficient, alebo po slovensky zľava. Tak čo vyjadruje to číslo? Práve to súvisí aj s tou dvojitou splátkou. Ak je zaplatená dvojitá splátka, tak ten diskont je 48, tá zľava. Čiže za každý investovaný dolár daný investor získava 48 podielov. Čiže ako keby 48 násobne kupoval lacnejšie každý jeden podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Firma plánuje samozrejme aj vstup na burzu, čiže neskôr aj reálna hodnota každej akcie by mala byť $1 a neskôr aj viac, pretože tento projekt má obrovský potenciál a ja verím, že za niekoľko rokov bude mať každá akcia aj niekoľko stoviek dolárov hodnotu. Uvidíme, čas ukáže, ale to, čo Skyway prináša a čo všetko bude riešiť, tak určite na základe toho sa dá očakávať takýto vývoj. Verím, že to je všetko jasné a že môžeme ísť ďalej. Tu môžete vidieť jednorázové programy, čiže to sú jednorázové investície, kde to začína od sumy $5000 alebo 10 000, 25 000, prípadne $50 000 jednorázovo. Tu platí, čím vyššia investícia, tým vyšší diskont, tým vyššia zľava. Poďme ešte k tým číslam, odkiaľ sú
tak na začiatku v roku 2013 bola celá tá technológia, celé know-how, čo prináša pán Junický so svojím tímom, všetky tie patenty, ktoré má registrované, vlastne celá tá technológia, čo prináša, bola ohodnotená na sumu 400,8 miliardy dolárov. Presne toľko je aj podielov, preto je jeden podiel s nominálnou hodnotou 1 dolára. Všetko je to samozrejme legálne a právne podchytené. Sú tam tri dôležité zmluvy. Klientská zmluva, potom investičné memorandum a kúpno-predajná zmluva, alebo inak povedané konvertibilná zmluva. Napríklad investuje sa priamo do holdingu, čiže aj keď už je zaplatený celý balíček, tak daný investor získava certifikát, ktorý to dosvedčuje od spoločnosti Euro-Asian Rail Skyway Systems Holding. Je následne zapísaný do registra všetkých investorov. Tento zoznam nie je verejný, je tam zabezpečená ochrana investora, ale je to v súlade s britským právom. Čo sa týka toho, už dnes je 400 tisíc aktívnych investorov z vyše 200 krajín sveta. Tento počet sa neustále navyšuje a ako hovorím, táto možnosť tu už nebude veľmi dlho. Očakáva sa ešte pár mesiacov a potom by sa to celé malo uzatvoriť, ten crowd investing. Táto príležitosť sa dá porovnať s inými spoločnosťami, ktoré sú teraz už, dá sa povedať, giganti na tom trhu. Či už sú to spoločnosti ako je Google, Microsoft, Apple, treba z Facebook, alebo McDonald's, Coca-Cola a ďalšie, ktoré tiež priniesli niečo nové a výrazne ovplyvnili ten daný segment trhu, v ktorom pôsobia. Rovnako ja očakávam od Skyway, že zmení budúcnosť v doprave. Treba na to ešte samozrejme zo pár rokov. Ani tieto firmy sa na trhu nepresadili behom 1, 2, 3 rokov, ale trvalo to niekoľko rokov. Ja veľmi rád používam ako príklad spoločnosť Apple, ktorá bola založená v roku 1976 troma zakladateľmi. Jedným z nich je Ron Wayne, ktorý mal len 10% podiel, avšak ten sa rozhodol po 2 týždňoch odpredať za sumu 800 dolárov. Asi to nebolo úplne najrozumnejšie rozhodnutie, pretože ten jeho podiel má v súčasnosti hodnotu okolo 55 miliard dolárov. Ale ľudia robia rôzne rozhodnutia, aj menej vydarené, aj viac, takže každý si je strojcom svojho šťastia a osudu. Preto je aj na vás, ako vnímate celý tento projekt, či tam vidíte ten potenciál a či sa chcete na tom zúčastniť aj finančne. Ak áno, určite kontaktujte ľudí, ktorí vás pozvali na tento dnešný webinár. No a ja vám len prajem veľa správnych rozhodnutí a som veľmi rád, že vlastne ste vydržali až do konca. Takže ďakujem vám za pozornosť a teraz je priestor na otázky. Ak vám niečo nie je jasné alebo chcete mať dodatočné informácie, tak dole do chatu sa môžete čokoľvek opýtať, čo vás zaujíma. Tieto webináre sú určené pre nových ľudí, čiže takto to je nastavené. Dobre, pozerám, že nemáme žiadnu otázku, tak verím, že som priblížil celý tento projekt dostatočne zrozumiteľne a s tými základnými informáciami. Takže tým pádom z mojej strany je to všetko. Prajem ešte pekný zvyšok večera a budúcu stredu bude ďalší takýto webinár presne o 20. Takže majte sa krásne.